Čiže čauko ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska začneme let's play na Minecraft Pocket Edition. Ja už mám jeden let's play na kanále, ale ten tak pomaly skončil. Čiže ideme začať nový. A ideme si tu naťažiť nejaké drevo. Asi dám pauzu, kým si naťažím všetko drevo a všetky tie veci, lebo to je nadlho. Takže hneď som tu. Čiže som späť, mám takýto maličký domček a už mám aj kamenné vecičky. Čiže je to dobré. Ideme donútra, za to... No, dúfam, že to nie je hierbo. Dobre, takže ideme si craftiť. Môžeme ísť ešte jednu sekerku. Takže paličky máme, máme. Môžeme ísť potom sekať nejaké drívko. Tam sme dokončili ten strom, či tam by sme teoreticky mohli ísť ešte poťažiť. No nevyťažiť, proste rozbiť. Zosekať, tak, lepšie. Sekáme ten stromček. OK, stromček máme. Dobre, to by sme malo, ešte drevo z toho. Zoberieme to. A ideme tu do domčeku. Tu je nejaká jaskyňa, môžeme ísť. Poďme sa pozrieť do jaskyne. Ideme do jaskyne. Zase je tam. Musím ísť ďalej. Dobre, to by sme mali. Takže... no, idem zatiaľ do tejto jaskyne, tam bol ten Herobrine, tak to nechcem. To je železo, dobre, tak to hneď vyťažíme. Ozaj, ja nemám ani oné uhlie, som chudák. To je druhá jaskynka. To vieme na nič, to na hoci. Poďme rýchlo hore. Už bude zaplacené. Tekvica, ideme na zbieranie. Už je toto si pozbierané. Uhlie máme. Ideme teda pre tie tekvice. Ďalšia jaskyňa, môžeme sa ísť sem pozrieť. Tam je nejaká voda, tam nič, tam chcem ísť. To je tak ďaleko od nášho domu. Už sa stane, musím ísť od domu. Neviem, na čo mám tie dve sekery. Mohol som si radšej zobrať dva krompáče. Dlhšie ťažiť. Idem pre nejaké kaktusy. No a rýchlo, kým ešte ten deň. Však aj tam mám zapnuté čítika, jestli chcem, môžem dať deň. A vôbec sú monštra vypnuté, ani som si nepozeral, to že nej sú. Neviem, mám peaceful aj tak, ale... Zradilo tvoje. Dám si potom majzi, ale tak to na ten môj let's play teraz. Dobre, to by sme mali. Ešte posledný. Ten kaktus ideme zobrať. Diera, to má spadnúť. Zoberiem kaktus, jeden, druhý, 9. Idem 9 kaktusov zobrať, 9. Kde je môj dom? Aha, tam je ďalké, dobre.
A kým príjem domov, zase dám pauzu, čiže počkajte chvíľu. OK, takže som pri mojom dome, neviem, či som si nechala otvorené dvere, alebo či niečo. Ozaj, ja som si dal fakle zvonku a znútra ne, hej, to som mal jediné drevo. Kde mám teraz ťaľo dve? Ešte dve, ne, aby si to dali, dobre. OK, no, ideme zatiaľ do kejvky ešte, jednej. Toto je veľa, táto je dobrá. Bum. Čo je toto kameň? Toto nemá čo robiť, či? OK, železo, dobre, to si vyťažíme. Nejaké železko, čo? Už je tam zás, rýchlo chpadajú z tej jaskyne. Aspoň mám to železo. Musím bežať, zase Herobrine, bože, au. Bože. Do domu. Som v dome, hurá. Dobre. No dobre, takže som doma. Nemal by tu byť. Ukážem sa pozrieť do truhle. V posteli! Jak je v posteli? Bež! Čus! Padaj odtiaľ! Bye. Už je zase za mňou. Musím zase bežať. Do kejvky, hocikam. Rýchlo. To je koniec kejvky. Dobre, je za mňou. Dobre. Teraz kde je? Strom. Tam bol. Si rýchlo schovať do kejvky. OK, som doma. Bolo toho veľa na mňa. To nie je môj dom, to som sa len tak zakopal v jaskynke. Však poznáte. Ja neviem, čo teraz robiť. Idem sa radšej schovať, lebo to položím. Sa schovať, lebo toto. Hrozné niečo. Musím si zastavať. Položiť faklu. Dobre.